Stoper TV uvádza bizarné teórie. Dnes si predstavíme teórie, pri ktorých musíme mať skutočne veľkú predstavivosť. Dutá Zem. Existuje teória, ktorá hovorí, že naša planéta nevyzerá tak, ako si ju predstavujeme z učebníc zo základnej školy. Nová teória tvrdí, že Zem tvorí hrubý obal zemskej kôry, tak ako ho poznáme dnes, ale stred je už dutý. Čo sa nachádza v dutej časti Zeme, sa líši od teórie k teórii. Najznámejšie tvrdia, že v strede Zeme sa nachádza oceán alebo menšie slnko. Niektoré teórie hovoria o menšej Zemi a v nej je ďalšia, ešte menšia Zem, podobne ako matriošky, a v každej je možný život. Podľa iných zdrojov má byť v strede Zeme vyspelá civilizácia Agartha s hlavným mestom Šambhala a tieto vyspelé bytosti chodia na povrch len zriedkavo, aby skontrolovali dianie na povrchu. Za svojich spolupracovníkov si vybrali Tibeťanov a Dalajlámu ako svojho reprezentanta. Hlavné mesto Tibetu malo byť spojené so stredom Zeme a vstup mal byť v horách, ktorý strážili lámovia. Podobné vstupy do tutej Zeme mali byť aj pod pyramídami. Ďalším argumentom podporovateľov teórie dutej Zeme je, že lietadlá žiadnej dopravnej spoločnosti nelietajú ponad severný ani južný pól, hoci by tým ušetrili mnoho paliva. Dôvodom majú byť obrovské otvory do dutej Zeme na póloch a fakt, že lietadlo by mohlo do nich vlietnúť. Taktiež všetky planéty slnečnej sústavy majú byť duté s malými hviezdami vo svojich jadrách. Mesiac ako mimozemská stavba. Mesiac je podľa niektorých vedcov príliš veľký vzhľadom veľkosti Zeme. Už sa nehovorí o vzťahu planéta-mesiac, ale planéta-planéta. NASA uskutočnila pokusy a simulovala výbuch o veľkosti 11 tón TNT pomocou dopadu sondy na povrch mesiaca. Zaujímavosťou bolo, že celý mesiac vibroval ako zvon, ešte aj 3 hodiny 20 minút po dopade, čo podľa niektorých naznačuje, že ide o duté teleso. Presne ako sonda Sputnik guľového tvaru s primitívnou elektronikou vo vnútri. Ak by niekto vytvoril takéto teleso a umiestnil ho na obežnú dráhu Zeme, nemalo by zmysel, aby bol priestor dutý a prázdny. Špekuluje sa, že by mohlo ísť o veľmi starú vesmírnu loď a vnútro slúžilo ako sklad paliva, potravín, navigácie, pozorovacích zariadení a všetkého nevyhnutného na prežitie a obsluhu tejto Noémovej archy. Možno sa jednalo o únikový modul inteligentnej civilizácie, ktorá opustila svoj domov a blúdila vesmírom, pokým nebola zachytená našou planétou. Vesmírna brána Saddáma Husajna. Skutočný dôvod, prečo sa odohrala vojna v Perskom zálive, bol, že sa Saddam Husajn pokúsil otvoriť vesmírnu bránu a tým začať inváziu mimozemskej civilizácie. Anunnaki, starovekí sumerskí bohovia, mali vytvoriť túto bránu a keď sa 12. planéta slnečnej sústavy Nibiru priblíži najbližšie k Zemi, započne invázia. Toto sa ale nestane, dokým budem v úrade, vyhlásil prezident Bush. A pod zámienkou nájdenia zbraní hromadného ničenia špeciálne tímy obsadili Iracké národné múzeum a zatvorili hviezdnu bránu. Toto nemal byť obsah úspešnej prihlášky do psychiatrickej liečebne, ale vyhlásenie doktora Michaela Salla o tom, čo sa pravdepodobne stalo v Perskom zálive. Idea minulého štvrtku. Všetci vieme, čo sme robili minulý štvrtok. Takisto vieme, že pyramídy stoja už tisícky rokov a že Zem vznikla 4 miliardy rokov dozadu. Ale je to v skutočnosti pravda? Hnutie minulý štvrtok tvrdí, že všetko vzniklo ako inak minulý štvrtok. Vesmír, naša planéta, vy, vaši známi a vaše spomienky na minulosť. Všetko vzniklo minulý štvrtok s takými vlastnosťami, že sa vesmír javí tak, že má miliardy rokov. Ide o teóriu stvorenia v jednom okamihu a nejedná sa o žiadnu náboženskú
alebo fanatickú teóriu. Skôr ide o mentálne cvičenie, ktoré poukazuje na neobjektívne vnímanie reality jednotlivcami. Táto teória v skutočnosti nie je ani teóriou, pretože sa nedá vyvrátiť ani overiť. Všetky pokusy a dôkazy proti teórii budú prehlásené za súčasť plánu pri stvorení vesmíru minulý štvrtok. Takže hnutie minulého štvrtku je skôr filozofickou záležitosťou ako niečím, čo sa dá otestovať. A vo svete filozofie sa dá táto myšlienka v celku jednoducho vyvrátiť pomocou tzv. Ockamovej britvy. Ockamová britva je princíp ekonómie myslenia a v podstate hovorí, že ak na nejaký jav existujú viaceré vysvetlenia, vhodnejšie je to, ktoré vyžaduje menej predpokladov a teda je čo najmenej zložité bez nadbytočných teórií. Plochá Zem. Teória nie je len otázkou minulých storočí, keď si ľudia mysleli, že Zem je plochá a je stredom vesmíru, ale aj dnes sa jedná o silné hnutie s tisíckami presvedčených priaznivcov. Fotografie a videá z vesmírnych misií ako základný protiargument proti plochej Zemi jej zástancovia rezolutne odmietajú ako podvrh. Takisto veria, že Slnko je len niekoľko tisíc kilometrov od Zeme s priemerom len 50 kilometrov. Striedanie dňa a noci je elegantne vysvetlené tak, že Slnko spolu s Mesiacom rotujú v kruhu a na Zem svieti podobne ako reflektor. Gravitácia, tak ako ju poznáme, v podstate neexistuje, ale celý disk je urýchlovaný smerom nahor so zrýchlením 9,86 metra za sekundu. A aj podľa Einsteinovej teórie relativity sa nedá zrýchlenie odlíšiť od gravitácie. Hranicou Zeme má byť veľká ľadová stena, ktorú jej obyvatelia v nevedomosti nazvali Antarktída a mysleli si, že ide o ďalší kontinent. V skutočnosti má ísť o obrovskú stenu, za ktorú sa ešte nikto nedostal a zabraňuje, aby sa voda zo všetkých oceánov vyliala preč. Ako vidíte, na svete existujú rôzne teórie, niektoré pravdepodobnejšie ako iné. Ak máte aj vy nejaké svoje, môžete sa s nami podeliť dolu pod video. Ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte ho lajkovať, komentovať a odoberať. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte sdielaním. A nakoniec, ako vždy, ďakujeme.